Oli, to mi má dnes modrý pohárik. To nie je fér! Nie je tvoj! Je môj! Nie je tvoj! Je môj! Ale, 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 dohodneme sa, že dnes má modrý pohárik Tommy a zajtra ho bude mať Oli. Nie! Ja chcem ho dnes! Tommy, no, mohol by si ako starší a múdrejší dať dnes pohárik, teda modrý pohárik Olimu. Ale je to môj pohárik! Dobre, chalani, stačilo! Sú to proste len poháre. A jedno, aké farby sú, pije sa z nich rovnako. Takže láskavo prestaňte a zoberte si pohár taký, aký som vám dal. Dobre, tak ja si vezmem teda červený. Si zlatý. Ja chcem červený. Nie je tvoj.